Tak, dobrý deň prajem. Som tu znova. Okrem toho, že sme si predvedli tú multifunkčnú panvicu, dneska chcem vám ukázať ďalší trend, ktorý sa používa varenie vo vakuu, konvektovate vo vakuu, kde len v krátkosti dneska si povieme, že budeme robiť zeleninku, ktorú si zavakujeme a kuracie prstička. Takže ideme na to. Po mojej pravej strane je vakuovačka. Osolenú zeleninku skrátka si pripravíme takým spôsobom. Niekto robí, že dáva nám trošku masla. Krátko si ju dám do vakovacieho stroja, kde používam várne sáčky, ako máme jednoporciové, viacporciové, záleží podľa požiadaviek kuchára a celkovej logistiky v kuchyni. Tak, vidíme, krásne mám zavakovanú, ukončiť zvuk a ja si vložím túto potravinku pekne do varnej komory, kde si do kuracieho vopred namarinového mäsa pichnem teplotnú sondu, ktorá, ako vám môžem ukázať, o chvíľu. Takže tu varíme na nízkoteplotnej úprave 75 stupňov, varenie vo vákuu v konvektomate a teraz keď si kliknem do teploty na jadre, tak aktuálnych mi ukazuje 41. Tak, vyberíme si vakuovacie sačky, otvoríme. Keď chceme dokončiť troška farbu, takže zopakujeme si v krátkosti varenie vo vakuu v konvektomate, postup marinované, napácované, osolené, zľahka okorenené kuracie prsička, ako sme si ukázali, dáme do vakuovacích sáčkov, kde pri nízkej teplote, ešte raz upozorňujem, 75 stupňov varíme. My sme varili pomocou tepelnej sondy konvektomatu, to znamená, keď mi zapípal konvektomat pri teplote 75 stupňov, kuracie prsička máme zľahka urobené. Teraz je na každej kreativite kuchára kvôli farbe, kruste, bielinkovej, kde ja vám ukážem, ako ľahko vieme servírovať menu. Ja ešte poprosím, medzi tým, než sa mi rozpáli olej, ja zoberiem tú krásnu zeleninku, rozrežem vakuovací sáčok a ako vidíte, tá zeleninka mi zachovala farbu. Tak, a o chvíľu ukážeme si krátke dekorovanie, kde sme si pripravili špeciálnu prílohu a la hrášková zemiaková kaša s parmezánom. A teraz si pripravíme zľahka kvôli kruste. Upečieme si z jednej strany, z druhej strany. Hovorím, je to o tej kreativite môžeme urobiť s nejakým korením. Hovorím, zelené korenie s tymianou v nejakom župančeku. Tak, je to na tej kreativite. Tak, vybrali sme si kuracie prstičko, ktoré sme robili vo vakuu v nízkoteplotnej úprave. Teraz vám chcem ukázať tú šťavnatosť, prepečenosť, kde si môžeme krajať na rôzne spôsoby.
Tak, ja mám pripravenú takúto maličkú ozdobu. Ja hovorím, je to na tej kreativite kuchára, kde si krásne pripravím šťavnaté kúsky mäsa. Takto, nech sa páči. Prelejem si to syrovou omáčkou, roquefortovou omáčkou na rôzne spôsoby. Príjemnú dobrú chuť prajem.